Vítajte pri našom ďalšom videu. Radi by sme vám predstavili naše lasery značky Bodor, ktoré nám umožňujú vytvárať najrôznejšie rezy s vysokou presnosťou a kvalitou. Moderný laserový systém je určený na vypaľovanie dizajnových nápisov a rôznych vzorov do plechu podľa požiadaviek a preferencií zákazníkov. Táto technológia rozširuje spektrum jeho využitia nielen v priemysle, ale aj v umeleckej oblasti. Prvou z našich noviniek je stolový laser Bodor, na ktorom je možné vypaľovať materiály oceľ, pozink, hliník, nerez, ktoré máme aj štandardne v ponuke a skladom, v rôznych rozmeroch a hrúbkach. Je však potrebné myslieť na to, že maximálnu hrúbku materiálu, ktorú vieme spracovať, je 20 mm a v súčasnosti je maximálna veľkosť plechu 3000 x 1500 mm. Naše lasery ponúkajú extrémne presné gravírovanie s vysokým rozlíšením, čo zabezpečuje ostré a detailné výsledky aj pri zložitých dizajnoch. V ponuke máme rôzne typy vzorov, ktoré sme schopní po konzultácii upraviť a následne vypáliť na požadovanú veľkosť. Umožňujeme taktiež gravírovanie podľa individuálnych požiadaviek zákazníka, čo zahŕňa firemné logá, texty, grafiky, sériové čísla, medaily a veľa iného. Druhou novinkou je profilový laser Bodor s 2D hlavou, pre ktorý platia rovnaké podmienky, a to je, že sme schopní vypaľovať materiály oceľ, pozink, hliník a nerez. Maximálna hrúbka materiálu pri tomto type lasera je 5 mm. Maximálna veľkosť profilu je 100 x 100 mm a maximálna dĺžka je 6 metrov. Tento typ laseru je iný v tom, že vypaľovaný materiál sa pri 2D technológii otáča a tým sa do neho vypaľujú požadované vzory. Laserové gravírovanie je ekologicky šetrná technológia, ktorá minimalizuje odpad a nepotrebuje použitie chemikálií. Navyše, naše zariadenia spĺňajú všetky bezpečnostné normy, čím zabezpečujeme bezpečnú prevádzku. Na stránke nájdete kontaktný formulár, na základe ktorého vás budeme kontaktovať. Pre viac našich videí klikaj sem a pre odber nášho kanála sa prihlás tu.